Matky moja milá, otec spravodlivý. Nadišiel čas od vás sa obľúčiť a o odpustenie a požehnanie vaše poprosiť. Darovali ste nám život, tešili sa prvým kročkom, prvému slovu mám. Boli ste nám každodenným príkladom lásky i obrvy. Viedli ste nás k úprimnosti, pracovitosti a poctivosti. Prežívali ste s nami naše úspechy i sklamania. Dnes, keď sme našli vysnívaného partnera, odchádzame z detstva i spod vašej opatrenia. Veríme však, že naďalej budete nad nami bdieť a žehnať nám rodičovskou láskou. My sa budeme snažiť žiť tak, že by ste z nás radosť mali a že by medzi nami rástla spokojnosť. Súrodenci našimi my, Danka, Júka, Júbka, Kristínka a Júka. Ďakujeme vám, že sme mohli s vami dlhé roky vyrastať pod jednou strechou. Odnesla už každý z nás svoj vlastný svet. Veríme, že budeme spolu dobre vychádzať a budeme sa radi stretávať a budeme si zároveň oporovať. Sladovčania, dnešný deň sa hlboko vrie do našich srdc, no najmä Pavlinke a Samkovi, ktorí sa rozhodli vstúpiť do stavu manželstva. Milá Pavlinka, milý Samko, iste si uvedomujete, že od tejto chvíle budete všetku lásku a pozornosť venovať jeden druhému. No popri tom, vy ste nemali zabúdať na svojich rodičov, ktorí vám darovali život a venovali veľa úsilia, aby vás statočne vychovali. Snažte sa svojim rodičom obďačiť tým, že budú z vás dobrí manželia, starostliví rodičia, že budete žiť vo vzájomnej láske, úcte, porozumení a oddanosti pre blaho svojej rodiny. Teraz prosím, poklaknite a opakujte po mne. Milí naši rodičia, starí rodičia, krstní rodičia, úprimne vám ďakujeme, že ste nás od malička radi mali, A v láske vychovali. Odpuste nám naše nepremyslené slova a činy. Ktorými sme vám ublížili. Či ranili. Prosíme vás o rodičovské požehnanie. Nech sviatosť manželskú mene Otca i Syna i Ducha Svätého začína. Nech sviatosť manželskú mene Otca i Syna i Ducha Svätého začína. Prosím rodičov požehnať. Thank you.
Nech sa im v živote dobre darí. Poďme svorne prosiť pri Pánovom oltári. Nech sa páči, poďme do chrámu. Ideme, ideme. Budu.